Priatelia, toto sú informácie o projekte, ktorý pomôže určite každému. Najviac ho ocenia tí, ktorí finančnú pomoc potrebujú. Pripojte sa k nám do celosvetového projektu Gift of Legacy. Vo voľnom preklade je to peňažný darčekový systém. Jeho najväčšou výhodou je, že máme z neho celoživotne opakovaný príjem. Je to svetový unikát. Už 2 roky vo viac ako 100 krajinách ide, u nás 2 mesiace. My sme niečo podobné poznali za socializmu ako včelička. Kolektív sa na výplatu zozbieral. Každý dal napríklad po 100 korunách. Jeden z nás ich dostal. Potom ďalší a ďalší. A všetci sme sa takto striedali. V tomto projekte využívame už internet, digitalizáciu. Žiadne vlastnícke vzťahy tu nie sú. Nie je to firma. Nikto nie je majiteľ. Nie sú tu žiadne tretie osoby. Nie je to MLM ani pyramída. Práve naopak. Uplatňuje sa tu neobvyklá súdržnosť. Vzájomná podpora. Raz peniaze darujeme, inokedy ich dostávame. ITčkári vytvorili sofistikovaný program. Takéto tabulky na evidenciu tých, ktorí si chcú peňažnými darčekmi vzájomne pomáhať. Jediný výdaj z vlastných peňazí je len jedenkrát 25 eur pri vstupe do takejto tabulky. Vtedy sme v pozícii darcov. To sú tieto pozície. Tu sú 4, na druhej strane takisto 4. Každý z nich pošle 25 eur tomu, kto je v strede tabulky v pozícii, ktorú voláme legenda. To je títo 4 darcovia mu pošlu 25x4, títo tiež 25x4. Tie peniaze sú dary. V tejto prvej tabulke legenda dostane 200 eur. Teraz je legendou táto dáma. Aj ona vstúpila do tabulky ako darca, ktorý dala inej legende 25 eur. Pochopila, že v prvej tejto vstupnej tabulke, kde dávame legende náš prvý dar 25 eur, sa pripravuje jej budúcnosť, podmienky pre celoživotný príjem. Každému, komu len mohla, poslala toto video, ktoré vysvetľuje všetko. Postupne za týždeň, za 2, ako sa do tabulky zaraďovali ďalší darcovia, sa v tabulke posúvala, až sa dostala na miesto legendy, kde teraz darčeky od darcov ona dostáva v hodnote 200 eur. Peniaze bezhotovostne presúvajú darcovia na účet legendy bez asistencie tretích osôb. Hovorí sa tomu, že je to peer-to-peer, person to person. Osoba dáva peniaze inej osobe. Žiadne tretie osoby tu nie sú. V systéme Gift of Legacy je 5 postupových tabuliek. Začíname v tejto prvej uhlíkovej s darom 25 eur. Legenda, to je ten, čo darčeky príjma. Dostane od 8 darcov, ktorí jej dávajú 25 eur, spolu 200 eur. Každá tabulka vyzerá rovnako. Takto. Tu sú darcovia, na druhej strane tiež. A tu je legenda. My už vieme z predchádzajúcej tabulky, že naša dáma, keď bola legendou, dostala 200 eur. 100 eur si nechá pre osobnú spotrebu. S druhou polovicou darčeka, tu 100 eur, sa zaradí do ďalšej tabulky, do bronzovej. Teraz je v nej ako darca. Zavolá legende. Tá jej povie číslo účtu, na ktorý jej pošle 100 eur. Do bronzovej tabulky prichádzajú z prvej tabulky ďalší darcovia. Aj oni pošlú legende 100 eur. Títo 4, aj títo 4. Legenda má na svojom účte už 800 eur. 400 eur si nechá
s druhou polovicou, to je so 400 eurami, sa zaradí do ďalšej tabulky, do striebornej. V nej legenda dostane darčeky spolu 400 eur x 8, 3200 eur. S druhou polovicou, to je tých 1600 eur, sa zaradí do zlatej tabulky, kde legenda dostane od 8 darcov 12 800 eur. V platinovej tabulke je vstupný darček 5000 eur. Legenda dostane od 8 darcov 40 000 eur. Úžasné, až fantastické. 25 eur sme dali a 40 000 eur môžeme získať. Aby sme podporili rýchlosť našich postupov v tabulkách, vraciame sa späť do predchádzajúcich tabuliek ako darcovia. Hovoríme tomu perpetualita. Nahradzuje to vstup akoby nových členov. Takto podporujeme svoj tím. Tlačíme ho pred sebou a v pozícii legendy máme z toho ďalšie peniaze. Je dôležité informovať svoj tím o úspechoch v projekte. Máme dámu, ktorá s podporou svojho tímu sa dostala za 2 mesiace až do zlatej tabulky. Keď bude legendou, dostane darček v hodnote 1600 x 8 darcov. Postupne sa na miesto legendy dostanú aj všetci členovia tímu. Aj nám sa to podarí. Len 25 eur, ešte raz to poviem, len 25 eur do Gift of Legacy dáme, o projekte hovoríme známym a oni sa do nej registrujú. V tabulkách sme v pohybe. Raz darčeky dávame a v pozícii legendy ich prijímame. Postupne všetky darčeky, všetky tieto, aj tieto z perpetuality, s ktorým máme celoživotne opakovaný príjem, len pošlite známym toto videjko aj do zahraničia a pozvite ich na diskuziu so mnou alebo na webinár. Je na Zoome, rozpis pošlem v prílohe. Všetky ďalšie potrebné informácie sa o ňom dozviete. Po webinári si voláme. Prajem pekný deň a radosť z toho, že darčekmi potešíte iných a oni vás.